Dobrý deň, vitajte. Pripravíme si celerový šalát, ktorý má len 404 kJ. Je plný vitamínov, pretože je pripravený z ovocia a zo zeleniny. Varte dietne a jedzte zdravo. Na prípravu celerového šalátu potrebujeme celer 150 g, por 70 g, jablko polovicu 75 g, šťavu z limety, jedno vajce, 100 g konzervovaných broskyň, 40 g šunky, to sú asi dva plátky, jogurt a smotanu, z každého po dve polievkové lyžice, sol a korenie. Olupaný celer pokrajame na tenšie plátky a tieto plátky dáme variť do teplej vody. Budeme ich variť krátko, tak aby boli uvarené al dente, to znamená, že na skus. Celer vložíme do teplej vody a necháme ho variť. Rovnako si uvaríme medzi tým aj vajce. Vajce varíme natrvo. A medzi tým, ako sa nám tieto veci varia, ideme pripraviť ďalšie suroviny. Por si nakrájeme na tenké pásiky. Je to veľmi dôležité, lebo pripravujeme šalát, aby sme nemali veľké kúsky. Všetky suroviny, ktoré si nakrájame, vložíme postupne do misy. A môžeme pokračovať ďalej. Nakrájeme si jablko. Pridáme k poru a pokračujeme ďalej. Môžeme krájať ďalej broskyňu. Broskyňa je konzervovaná. Dodaná sladkosť šalát. Ďalej si nakrájeme šunku. Jeden plátok šunky má asi 20 g. To si treba zapamätať. Používame samozrejme šunku s vysokým obsahom mesa. Takže minimálne 60% hmotnosti šunky by malo byť meso. Samozrejme, že je lepšia tá, ktorá má 80% mesa. Celer sme varili 7 minút v teplej vode a má práve tú správnu konzistenciu. Potrebujeme ho vybrať z tejto vody a musíme ho nechať vychladnúť predtým, ako ho pokrájame. Takže chvíľku si ho necháme na tanieri a môžeme pokračovať v krájaní vajíčka. Pokrajeme si vajíčko, takže stáva menšie kúsky. Vajce sme varili 6 minút na tvrdo. Dlhšie ho netreba variť, pretože potom zmení žltko farbu. Vajčný bielok je veľmi kvalitná bielkovina, takže pridáme si aj trochu bielkoviny do našeho šalátu. A môžeme pokračovať ďalej a pokrájať studený celer. Krájeme ho na tenké pásiky, na také hranolčeky. Pokrájeme si posledný kúsok a vložíme všetko, pridáme všetko k ostatným surovinám. Tak, vidíte, že tu máme raz veľké množstvo. Osolíme podľa chuti. Pridáme trošku korenia. Tak a je to. Ingrediencie si spolu premiešame dobre. Pridáme dve polievkové lyžice kyslej smotany. Jedna, druhá. Rovnako ako aj dve lyžice bielého jogurtu. Jogurt nemusí byť nízkotočný, je v poriadku, ak používate jogurt, ktorý má 3 alebo 3,5%. Zase to premiešame. Vidíte, že sa nám ten šalát už začína rysovať a všetky suroviny sa nám pekne spájajú. A teraz ešte na záver dochutíme limetkovou šťavou. Dáme asi 3 čajové lyžičky šťavy z limety. Týmto dochutením dostane vlastne ten šalát takú sviežu chuť. Jedna lyžička, druhá, tretia. Dúfam, že to bude stačiť, keď uvidíme a ochutnáme.
chutná. OK, je to v poriadku. Šalát preložíme do servírovacej misy. Môže podávať. Šalát je hotový.